Chivas aj Regal. Pripravil som si pre vás koktail s názvom Sore Throat, keďže ma prednedávno chytila strašná chrípka, zapál hrdla, také zapálené hrdlo, že som v živote ešte také zapálené hrdlo nemal. Koktail, ktorý pomôže aj tebe, keď budeš mať zapálené hrdlo. Čo? Hrdlo. Sore Throat obsahuje 2 deci vody, ideálne. Ja si tam nalejem vodu nejak od oka, namerajte si to ako chcete, je to na vás. Takže citrón. Keď nemáte polievku, keď nemáte odmerku, tak 1 centiliter je približne 1 polievková lyžica. Čiže potrebujeme 2 centilitre. Čiže nie 1, ale rovno 2 polievkové lyžice. To ste siláci, môžete to tam vytlačiť rovno rukou. Opäť 2 polievkové lyžice octu, alebo len tak od oka si to tam frknite. Ocot, možno trošku zvláštne, ale tak ťa to vyliečí, tak ti to vypáli hrdlo, že nebudeš chápať. Ďalej použijeme med. Medu opäť nie 1, ale 2 polievkové lyžice, alebo 1,5. Alebo od oka. Je to na vás. Nemusíte sa tam vôbec bať toho medu priložiť. A zase pozor na to, nech to nie je zase škoricu sypanú. Ak máte kokainovú lyžičku, môžete použiť. Kto nemá kokainovú lyžičku, môže použiť obyčajnú lyžičku. Maličku, len maličko na koncíček. A pacnete to rovno tam. Prípadne, ak nechcete tam ten cyanide, môžete použiť celú škoricu a celú ju tam hodiť. A s tým to budeme variť. Ideálne to dávať do nejakej varnej kanvice, ktorej to budeme neskôr variť. Ide hlavne o to, aby sa nám tam rozpustil ten med. Netreba to variť dlho. A keď to máme uvarené, nalejeme si to pekne do hrničku. Nerob z toho veľkú vedu, proste to vypí. A pre tých ortodoxných máme jednu rönžaličku. Takže kľudne si do toho pridajte 1 panáčik. Máš krásny nápoj, Sore Throat na Sore Throat. Takže určite sa neboj to vyskúšať hneď doma. Mňam do piči.